Keď som mal vybrať názov tejto knihy, tak po krátkej úvahe som sa rozhodol, že bude sa menovať Hraničný prípad. Hraničný prípad totiž znamená niečo aj v psychológii, aj v psychiatrii. Týmto názvom Borderline syndrom označujeme ten priestor alebo takých ľudí, ktorí žijú medzi tým normálnym svetom, na rozhraní toho normálneho sveta a abnormálneho sveta. Ešte malú kávu s mliekom aj pre toho pána, dobre? A ešte jeden takýto. V podstate 37 rokov robím psychiatra a kvôli tomu som išiel na túto profesiu, lebo veľmi to zaujímalo, čo sa odohráva vo vnútri človeka. Čo je to tzv. Motivačné zázemie, čo nás chýbe, prečo robíme to či ono. A to motivačné zázemie v podstate a pochopiť tie ľudské činy a myšlienky, to je podstata aj literatúry a dobrej literatúry, aby človek pochopil tých svojich hrdinov a čo a ako a čo tam prebieha a čo si myslia o svete a toto celé popísať, takže tá psychiatria v tohto hľadiska mi bola veľmi, veľmi... A tuto teraz dostanem jednu kávu, dobre? Takže Madame je fantastic. Sú veľmi, veľmi zaujímavé tie rozhrania a ten hraničný prípad, teda, že kniha dostala takýto názov, z tohoto je evidentné, že neustále aj môj život je taký hraničný prípad. Narodiť sa na území Československa, potom sa stať občan Československej socialistickej republiky, potom Československej federatívnej republiky a teraz som občanom Slovenska a nikdy som nebol ani Čechom, ani Slovákom, ani som Maďar. Takže je to dosť taký hraničný prípad. Z tohoto hľadiska poznám ten výraz a viem, čo chcem týmto vyjadriť. Ahoj. Ahoj, Peter, ty. Ahoj. Nie, som tu v obchodnom dome. Pôjdem na autorské čítanie a vybral som jednu časť, chcel by som ti to prečítať, že či sa ti to páči a potom či s tým súhlasíš, aby som to čítal aj tam. Dobre? Dobre, dobre. Čítaj mi to, čítaj. Raz v sobotu po veľkom lejáku bola zem na ihrisku poriadne rozmočená a Ferry práve trénoval vrch guľov s otočkou so 7-kilovou guľou. Potom sme hrali v nedeľu futbalový zápas a tento zápas samozrejme sme prehrali. Toto chceš prečítať? Tam si písal oveľa lepšie veci. To je... Ne, toto nie. Aha. Dobre, uvidíme. Servus, ahoj. Aha, to bude škandál, keď toto si prečítam. Nie,